zábery. Leží so zápalom, zápal dopravy. Úplne si mi zmenil režim svet. Tak mi nemáš lepšie si namalovať nejaký ten barák a potom keď má filmuje. Pošla som zónu? Ale no dobre chytem. Inému obrazu idete. Dobro, dnes si nevšimaj. Výraznejšie, pretože sa to dozvajú. Nos, ústa, že to je ako keby hlava. Zase je to nájdený objekt, ktorý je len vyčistený. No. Môžeš tam dať aj zábery, aké si... Ale ja chcem ešte dať ďalšie drezy. Celý ten proces, ak si to prešla, je krásny. No dobre, skúsime rozmýšľať, že akým spôsobom s ním chceš pracovať. Či... Bumerang? Len to sa bala, že sa to asi nevráti. Olejom sa zapatre. Ale spravíme takú vec. Budeme mať papaníčko. Koľko je ešte? Tak dáme tuto do tejto šopy.